Od konca minulého týždňa a celý tento týždeň v podstate Banskobystrickým samosprávnym krajom prechádzajú vlny informácií a problémov, teda, ktoré tu vznikli ohľadom dopravy obyvateľov, občanov tohto kraja, či do zamestnania, či k doktorovi, alebo do škôl. Pre začiatok úplne stručne, približme si, prečo vznikol vôbec tento problém. Prečo k tomu došlo? Za predchádzajúce vedenia, a nechcem to používať a vôbec upozorním na to, aby niekto to nevnímal ako propagandu bývalého predsedu. Nie, skôr poviem objektívne. 2 roky, presne takisto, 2 roky, pán bývalý predseda takisto ignoroval to, že toto nie je jednoduchá vec, že to je veľmi vážna povinnosť zákona, ktorú musí zabezpečovať samosprávny kraj. To nie je ako, že keď niekde zavrete nejaké a nekúpite si rožok. To je proste doprava, lebo tí ľudia sa nemajú inak ako dostať z mnohých obcí, kde treba znieť železnica a podobne. A sú odkázaní, nemajú vlastné motorové vozidlá, možno dochádzať do školy, do zamestnania, za zdravotníckou starostlivosť a podobne. Proste kdekoľvek. Je to raz povinnosť zo zákona a musíme ju zabezpečiť. Vrátim sa k tomu. 2 roky za bývalého predchodcu, keď sme vedeli o tom, že nám končí zmluva s dopravcom, sa nerobilo nič preto, aby prebehlo štandardné verejné obstarávanie, pretože sme sa tiež tak, alebo vedenie sa postavilo do tej pozície, že strašne veľké milióny tam idú a nemyslím si, že to je dobré, ale nič sme nerobili preto. My sme nemali takisto náhradné riešenie. Len musím povedať, že pokiaľ to prišlo do stavu rokovaní, kde by mohla nastať takáto situácia, tak bývalý predseda si uvedomil, že toto je veľmi vážna vec na to, aby sa tu niekto hral, kto má väčšie svaly, keď to poviem ľudové, či teda prepravca alebo samosprávny kraj. Tak koniec koncov došlo k podpisu tých kritizovaných dodatkov a ja sa k ním hlásim. Len z toho dôvodu, pretože sme koniec koncov a môžeme sa rozprávať, kto mal viacej viny na tom, že sa nespravila súťaž a dopravca, prepravca a samosprávny kraj. A hlásim sa k tomu, že skôr u mňa prevážilo to rozhodnutie, že túto službu zabezpečujem pre tých ľudí a im je to úplne jedno, kto pochybil alebo kto má viacej pravdy ako teraz. Teraz je to asi v takej polohe, že kto viacej za to môže, prečo tie autobusy nejdu. Pre tých ľudí je podstatné, že tie autobusy nejdu. A za to zodpovedá samosprávny kraj. A až to už došlo pánovi predsedovi a jeho synovi, tak budem veľmi rád. Budem veľmi rád, pretože presne toto sa zopakovalo. Začali sa spochybňovať výkony vo verejnom záujme, ja neviem čo všetko. Ale to vždy je len názor jednej strany. Veď je tam zmluvný partner a teraz sa rozprávame o tom, že tak poďme, my máme pocit, že tieto výkony sú drahšie alebo vaša strata, ktorú vykazujete vo verejnom záujme, je vyššia. Poďme sa o tom rozprávať. Veď na štvrťročnej báze by sa tieto výdavky a straty mali odkomunikovať aj s prepravcom, aj s objednávateľom. A tam by sa mali hľadať riešenia. Áno, stúpajú vám straty, alebo teda objektívnosť tých požiadaviek, aby bola posúdená, hej? Aj zo strany objednávateľa, aj zo strany dopravcu. A kde sú tieto rokovania? To stačí len, aby si niekto povedal, dobre, ja idem teda rokovať a môj názor je takýto, zaplatím si právne služby, ja neviem, za ťažké tisíce, aby sme dosiahli to, že nakoniec autobusy zastanú. No toto je taká nezodpovednosť, s tým sa ešte nestretol. Ja vám poviem príklad, ako dopadlo, a to nikto nehovorí. Tento istý problém, ako dopadol v Žilinskom samosprávnom kraji. Takisto tam sa začali tieto veci spochybňovať. Nakoniec teda sa spravilo tam, na rozdiel od samosprávneho kraja, aj bývalého vedenia, aj tohto, štandardné verejné obstarávanie. A viete, kto ho vyhral? No pôvodná Sadka ho vyhrala, pretože jediná bola schopná splniť tie podmienky, čo som povedal, veľmi rýchle zabezpečiť náhradný autobus, zabezpečiť obslužnosť v celom území alebo v prevažnej miere toho územia, tam, kde tú službu potrebujeme. Lebo treba povedať, že pre samosprávny kraj túto službu zabezpečujú 2 Sadky. Sadka Zvolen a Sadka Lučenec. To znamená, že tie južnejšie okresy zabezpečuje Sadka Lučenec. To je nejaká možno 1/3 tých výkonov vo verejnom záujme.
a dve tretiny zabezpečuje Sadka Zvolen. Takže toto je veľmi, veľmi zložitá otázka a veľmi zložitý problém. A nedá sa to riešiť jednoducho a jednoduchými riešeniami a už vôbec nie tak, aby tie autobusy zastali. Toto je môj základný prístup k tomu. A ja mám čisté svedomie oproti tým kolegovcom, ktorí v pondelok tam predvádzali tú celú plejádu tých volebných vystúpení. Lebo ja som bol pripravený na toto rokovanie, ale v tom momente som pochopil, keď sa to zvrhlo, hej, na volebný meeting, aj s tlieskajúcimi divákmi a verejnosťou, ktorá tam samozrejme prišla, a to už sú úplne, úplne také scenáriky, také nechutné, hej, kde si niekto potrebuje hľadať také nátlakové riešenia a nie racionálne. Toto ja nemám rád a preto som tam nevystúpil. Ale vrátim sa k tomu, že skutočne ja s čistým svedomím môžem povedať, že ja som bol jeden zo štyroch poslancov, ktorí sme na tento rok ani nepodporili rozpočet. A môžem vám ich povedať menovite. Bol som to ja, bol to pán poslanec Kukolík, bol to pán poslanec Flimer a bol to primátor Krupiny Rado Vazan. A pretože ja som aj na tom zastupiteľstve, keď sa schvaloval rozpočet, som kritizoval, že máme náraz na právne služby, máme náraz na položke, ja neviem, starostlivosť o zamestnancov. Keď som sa pýtal, čo to je, no to sú také mäkké zručnosti, proste, aby zamestnanci, neviem, čo mali robiť za mäkké zručnosti, ale je to z peňazí týchto ľudí. Peňazí týchto ľudí, ktorí jazdia po rozbitých cestách, hej, a ja neviem, školy máme tiež ešte nie v poriadku. Na tých cestách máme ešte toľko práce. Veď dneska na trojke ceste nájdete mi jeden zvislý označník krajnice cesty. Nájdete mi jeden. Na dvojke ho nenájdete. Keď sa pôjdete pozrieť cez Žarnovicu po dvojke, Bystrická ulica, tak sa pozrite, ako vyzerá v správe samosprávneho kraja cesta druhej triedy. A my riešime rozvojové agentúry, riešime všelijaké lanovky. Áno, ja som za. Ja som za všetkými desiatými. Ale najprv si povedzme, čo je prioritou. A v oblasti dopravy je veľmi citlivá oblasť. Tu potrebujeme všetci. Či po nej chodiť ako účastníci na motorových vozidlách, alebo ísť autobusmi s prepravcami. A tam stále je to by som povedal, niečo také začarované. Že proste tomu budeme venovať až niekde nakoniec, alebo v najlepšom prípade zorganizujeme meeting pred parlamentom, že ideme protestovať, lebo máme nedofinancované z minulosti cesty. Takže keby sme my zbytočne nemínali peniaze na veci, ktoré si myslím, že nemajú nič spoločné s rozvojom tohto kraja, lebo nemáme vyriešené prioritné oblasti, tak z vlastných peňazí by sme mohli dávať oveľa viacej do tých ciest, pretože tie podielové dane boli oveľa vyššie v posledných obdobiach ako v minulosti. A vedel by som si predstaviť, že z vlastných zdrojov by sme vedeli oveľa viacej tých peňazí dať do tých ciest. Preto ja som sa nezúčastnil na žiadnych protestoch, keď viem, že sami máme rezervy na samosprávnom kraji, že peniaze dávame niekde, kde ani nevieme, čo nám prinesie. Ja vôbec neviem nejaké merateľné ukazovatele prínosu, ja neviem, rozvoju agentúry. To neviem. Ale viem, že v oblasti dopravy máme nedofinancovanú dopravu a len preto, čo som povedal, aby som mohol konkrétne pripomenúť, lebo zase aby to nevyzeralo len ako vystúpenie niektorých ľudí, že prečo sa došlo k tomu. Ja som kritizoval návrh prerozdelenia rezervy, kde sa prerozdelovalo z rozpočtu v roku 2017 do nového rozpočtu v roku 2018. Som kritizoval návrh na prerozdelenie v oblasti doprava. A som povedal, že jednoducho, že celá koncepcia rozvoja dopravy ako takej je úplne pomýlená. A ja som povedal, že my máme tri veci k tomu oddeleniu rozpočtu doprava. V rozpočte samosprávneho kraja. Som povedal, že za prvé si myslím, že je veľmi, veľmi podfinancovaná, a to vidieť, bežná údržba.
To, čo som povedal, dvojky cesty nemajú ani zvislé označníky. Horko ťažko namalujeme krajnice, zrezávanie krajnic, strávnaté plochy, odvodňovanie. V katastrofálnom stave. Prejdite sa len po tej dvojke. Toto je výsledok koncepčnej práce v oblasti dopravy, čo sa týka údržby. My máme taký istý balík peňazí na opravy a údržbu, ako sme mali ešte za predsedu Maňku. Veď to je neúnosné. Veď si len zoberte, že koľko živice išli do hore. Tie živice išli možno 6-násobne odtedy hore. A teraz koľko my vlastne vyčilujeme peniaze na také tie bežné, tie plátania, ako sa tomu ľudové hovorí, ako lokálne výspravky. Veď keď sme predtým vedeli nakúpiť 6 razy toľko tón zmesi asfaltovej, tak proste už to asi ďalej takto nejde v tej bežnej údržbe. A takto nám to vyzerá. A my ideme pýtať 20 miliónov, lebo je tu nejaký dlh. Veď my s tým dlhom nerobíme nič. Nič s tým dlhom nerobíme a už nemôžem povedať, že vôbec zodpovedne sa nakladá s tými peniazmi na samosprávnom kraji. Druhá vec, čo som mal tú pripomienku, a hovorím, a to bolo už po záverečnom účte z roku 2017, že nemáme v rozpočte kryté požiadavky prepravcov. Lebo už oni avizovali vtedy, že v tom 2018, že tie ich straty sú vyššie a poďme niečo s tým robiť. To znamená, že v rezerve, nie že rozpustíme rezervu hej, a na všetko možné, ale mali by sme mať rezervu, že až sa dohodneme na tých rokovaniach, ktorým a uznáme tie oprávnené výdavky a nebudeme sa vyhrážať súdmi, tak aby sme mali na tú rezervu. Teraz naraz máme 1,6 milióna, aby sme na pondelkovom zastupiteľstve schválili 1,6 milióna do depozitu podľa toho, ako dopadne stredu rokovanie. Naraz ich máme tie peniaze. Keď zastanú autobusy, keď ľudia nejdu do roboty, keď ľudia nemôžu užívať to, čo zo zákona im máme zabezpečiť. A naraz tie peniaze máme. Naraz akceptujeme všetky požiadavky toho prepravcu. Tak potom kde je chyba? A vrátim sa k tomu. Tretia požiadavka, čo som hovoril stále, že, lebo vtedy už v 2018 avizovali, že tam tie straty vo verejnom záujme ročne, že sa pohybujú niekde okolo 5 miliónov. Tak sa poďme o tom rozprávať. Tak mi ukáž. A my by sme mali byť tí, ktorí máme dohliadať zodpovedne na to, že či tie požiadavky sú oprávnené. A treba skutočne sa dobre pozrieť na tie papiere, pretože ja z minulosti viem a bol som teda prítomný na rokovaniach, ale prizvaných dopravcov, prizvaných, nie teraz, my stále to vieme len sprostredkovanie, súdny rozsudok a jednostranná interpretácia. Nikdy neboli tí zástupcovia dopravcov prizvaní na žiadne poradné komisie zastupiteľstvu a potom sa len cez tých, ktorých máme presvedčených, sa snažíme presvedčiť tých ostatných, že takto to je správne. Nie je to správne, pretože tie autobusy fakt zastali a ja neviem, kde je pravda. Ja neverím ani podpredsedovi Lunterovi, ani predsedovi Luntorovi. Tomu už vôbec nie, lebo mám pocit, že on asi je nie schopný viesť takéto náročné rokovania a jeho syn sa vyzerá, že asi tiež nie, pretože to dospelo k takémuto výsledku. Takže vrátim sa k tomu a ďalšia vec, čo som ešte požadoval, že nie je vykrytá v oblasti doba a dlhodobo. My nemáme majetkoprávne vysporiadané cesty, dvojky, trojky. Veď my sa nemôžeme vyhovárať stále, že toto bolo za komunistov a že to ešte Gottwald, ja neviem, čo tu nariadil. Veď my zo zákona to spravujeme. To ako keby som teraz ja povedal, že viete čo, keď sme riešili napríklad cestu na Kalváriu, tí ľudia tam chodili, mali tam nehnuteľnosti, aby som povedal, viete čo, za to môže ešte neviem kto a neviem kto. No našli sme riešenie, aspoň na to, aby sme mohli opraviť tú cestu, aby bola vyspravená tá cesta, aby ľuďom to slúžil. A je to v súlade s zákonom, čo stále prizvukuje podpredseda Lunter a aj na pondelkajšom zastupiteľstve, že on nechápe, že prečo on je najhorší, keď on chce len zákonný stav. No zákonný stav nahradiť nezákonným stavom, že nám nejazdia autobusy, no tak to si nemyslím, že to je dobrá argumentácia. To je demagógia ako vyšita. To bola história. Čo ste vlastne vyrokovali? Čo bude ďalej? No ja mám veľmi vážne obavy, že neviem, čo bude ďalej. Pretože pozícia prepravcu je asi taká, že stratil dôveru.
Toto bola vedeniu samosprávneho kraja. Pretože on ako náhle prijal tú variantu, ktorú som presadzoval ja, že predsa združenie právnické, združenie miest a obcí, keď platným uznesením teda podľa svojich stanov schváli, že si objednáva tú službu, tak toto združenie neporušuje nič. Nič. Hej, lebo zákon to nezakazuje. Miestna samospráva má stanovené nejaké kritériá, za akých podmienok môže byť použité aj mimoriadne ustanovenie zákona, ale túto povinnosť stanovuje zákon v samosprávnom kraji. Takže keď prešla táto forma, že teda nakoniec, lebo ako by sme robili aj dodatky, mesto Žarnovica objedná službu sadky po katastrálnej územie Horných Hámrov. Keď tá prvá varianta, o ktorej sa tam hovorilo na začiatku, keď Naďa Babiaková, áno, ja jej za to ďakujem, pretože ona obvolala všetkých, ale ona je momentálne predsedníčkou, to je kolujúca funkcia, a momentálne predsedníčkou Združenia miest a obcí, kde sa volia týmito združeniami členských obcí, sa volí predseda, takže že všetci rozprávajú o tej Nadi. Áno, je to jej, patrí tá vďaka, pretože ona to musela v sobotu zo svojho administratívu obvolávať, lebo momentálne ona je predsednička Združenia miest a obcí bývalého Žiarského okresu. Ale my sme komunikovali, primátori sme navzájom komunikovali a rozprávali sme sa o tom, čo je právne najčistejšie. A ja som od začiatku zastával ten názor, aj som to prezentoval na tom stretnutí hneď, že právne čisté je to, že my si objednáme tú službu. Ale som hneď povedal, že nie som presvedčený, že to bude právne čisté aj pre samosprávny kraj, pretože samosprávny kraj môže takúto službu preplatiť obci. Obci, nie Združeniu miest a obcí, obci, ale za tých mimoriadnych okolností, o ktorých hovorí zákon. To znamená živelný poriadok. Výsledok je taký, že keď sme telefonicky ohlásili aj prevádzkovateľovi sadky, chcem preto povedať, že prečo nie som až taký optimista, riaditeľovi, že Združenie miest a obcí regiónu, teda troch okresov Žiar, Žarnovica, Štiavnica, dá objednávku na prepravu, tak on povedal, že až to budú obce a mestá, že on tú dopravu zabezpečí, lebo si váži našu prácu. A nechce ľudí ako rukojemníkov nechať bez tejto služby. To znamená, že v telefóne sa jasne vyjadril, že kto bude objednávateľ tej služby. A my sme akurát potrebovali, lebo na tom rokovaní bol podpredseda samosprávneho kraja Lunter. A ten musel akurát veľmi operatívne si dať previť u právnikov a u ekonomov, či je možné, že takúto službu nám preplatí. Takže jasne tam deklaroval, že áno, že samosprávny kraj sa zavezuje, že zaplatí tú službu, ktorú my si teraz vlastne objednáme. Preplatí ZMO. Áno. Takže táto služba sa dohodla na 3 dní a dovtedy sa vyrokoval nejaký termín, že idú rokovať. Ale už z toho postoja generálneho riaditeľa sadky, a ja osobne sa s ním nepoznám. Ja som sa s ním stretol možno vtedy ešte kedysi, keď bol oficiálne prizvaný na tie rokovania. Ale bolo cítiť to, že jednoducho on nedôveruje vedeniu samosprávneho kraja, že bol ochotný takto v tejto kritickej situácii sa dohodnúť len s nami, s mestami a obcami, pretože vyjadril sa, že on vždy našiel spoločnú reč s miestnou samosprávou, ale že s súčasným vedením kraja jednoducho nemá ten pocit. Takže ja nechcel som ani to pondelkajšou diskusiou a tým vystúpením, ktoré som mal pripravené, prispieť k tomu, aby sme možno tie rokovacie pozície nejakým spôsobom neohrozili či z jednej alebo z druhej strany. Takže ja som odhodlaný vystúpiť tejto problematike, pretože ešte bude musieť na základe tých rokovaní, ktoré dopadnú, neviem teda ako, bude musieť tak či tak byť rokovanie zastupiteľstva, lebo budeme musieť schvaľovať ďalšie zmeny rozpočtu. Neviem, na čom sa dohodnú. A sa jednoducho dohodnú, že budú akceptované tie zvýšené nejaké objemy, čo sa týkalo tej straty jeho, tak budeme to musieť v rozpočte upraviť. A bude musieť byť tomu riadne zastupiteľstvo, nie takéto mimoriadne. A tam si myslím, že budeme si musieť skutočne už potom povedať, až bude tento problém zažehnaný, pravdu do očí,
Ja som mu povedal teraz, myslím si ju a nechcel som prispieť takýmto vystúpením alebo teda s takýmito argumentami alebo s takýmto postojom v tom podnielkajšom zastupiteľstve, aby sa tá situácia či z jednej alebo z druhej strany nevyhrotila, pretože skutočne už tam bolo priveľa politiky a takéto nejaké racionálne argumenty, ktoré ja už pripomínam a používam už 2 roky, že proste skutočne my nešetríme peniaze a nedávame ich tam, kam sme ich mali dať. Ale vy ste čo, navýšili, alebo teda v pondelok schválili peniaze? Predmetom rokovania zastupiteľstva bolo len to, že zábezpeku 1,6 milióna schvaľujeme uvoľniť z poslednej zmeny rozpočtu, ktorú som tiež kritizoval. My sme tam robili také rozpočtové opatrenie, to jednoducho normálna hlava neberie, že schválime do položky opraviť ciest 2. a 3. triedy na vedenie z rezervy 5 miliónov. Čo to je? Žarnovica? Bystrická? Ja neviem ako. Takto my ako bežne schvaľujeme rozpočet na zastupiteľstve, čo si myslím, že je hlboká neúcta voči týmto obyvateľom, že narábame takto ležérne a nezodpovedne s tými peniazmi, ktoré sú peniaze týchto ľudí. A napríklad prvý výsledok je ten, že tí ľudia sa nedostali do práce. Takže my z tejto rezervy sme schválili teraz uvoľnenie 1,6 do notárskej zábezpeky, že až sa teda tie najbližšie rokovania v stredu budú uberať takým smerom, že by bola znovu obnovená možno na báze mesačných predávkov táto doprava, tak jednoducho tie peniaze notár uvoľní. To znamená, že to bola požiadavka aj zo strany prevádzkovateľa, že jednoducho neverí už žiadnym prísľubom a rokovaniam. Toto je podmienka, musí sa to do notárskej zábezpeky. Samozrejme, takáto istá podmienka bola, treba povedať, aj zo strany vedenia kraja, pretože takisto povedali, dobre, my to splníme, ale cez notárskú zábezpeku, tiež teda, až keď budú splnené nejaké požadované dohody a teda zabezpečená táto doprava o verejnom záujme. Keby sa nedohodli v stredu na tých rokovaniach, zaujíma ma ZMO, Žiarsko, koľko vydržíte v takomto režime? No, my môžeme vydržať v takomto režime, koľko chceme. Len ja stále tvrdím, že to je nezákonný stav zo strany... To zanedbajme, ja sa pozerám z pohľadu tých ľudí, teda, že či im opätovne hrozí výpadok spojov. No, treba povedať tak, že keď kraj sa zaviaže, že Združenie miest a obcí to bude preplácať to, čo my sme si objednali, lebo my sme si objednali všetky služby u prepravcu podľa platného cestovného poriadku. To znamená, že až kraj nám tieto peniaze bude refundovať ako Združeniu miest a obcí, tak jednoducho naďalej tí ľudia nebudú ohrození. Čiže aj mesiac kľudne by ste vydržali takto, áno? No, neviem si to celkom... O zákonnosti a BBSK a tak ďalej. Tak. Len z pohľadu tak, teda ľudí. Tak. Lebo to... Ja narážam na to, asi tí ľudia dosť dobre nechápu, že sa tu rozprávame o dvoch veciach, lebo médiami prebehla informácia, že len 5 dní a mesta a obce v kritických situáciách môžu vynaložiť 70 000 a to je tých 5 dní, ale to sú mesta obce, vy ako z MOS môžete, preto som sa to takto pýtal, kvázi do nekonečna refundovať tieto peniaze. Je to otázka, ako sa k tomu postavia právnici v úvodzovkách, pretože my právne služby máme veľmi dobre platené za samosprávne kraje, veľmi vysokými sumami, neviem, koľko máme naposledy schválené, ale strašné cifry a výsledok je takýto. Ale chcem povedať to, že áno, pokiaľ teda vedenie kraja to bude ochotné platiť nášmu združeniu, tak tá služba môže fungovať. Ale nemyslím si, že do nekonečna, pretože to, čo médiami prebehlo, to nie je celkom pravda. Ešte raz hovorím, že mesta a obce si môžu objednať takúto dopravu u prepravcovi, teda aj prímestku. My máme kompetencie v mestských dopravách. To znamená, miestna doprava hromadná, to je originálna kompetencia miest a obcí. Originálna v doprave hromadnej. Ale toto už je prímestka. Túto zákon, pamätá na to, môže obec si objednať, keď si objedná toto u
u nejakého dodávateľa tej prímestskej dopravy za mimoriadnych okolností obec. Za mimoriadnych okolností. Pretože to už je nad rámec jeho katastra a túto službu si objednáva u prepravcu, ktorý bude zabezpečovať možno cez dva katastre v prípade živelných pohrom, otrhne jedinú prístupovú cestu a podobne. Hej. To znamená, môže. A môže to aj v takomto prípade za týchto mimoriadnych okolností samosprávny kraj aj teda refundovať, hej, tomu buď tej obci alebo tomu prepravcu. To už je úplne jedno, hej, aká forma sa tam uzavrie. Ale je možné za mimoriadnych udalostí. A to je tých 70 tisíc? Nie, 70 tisíc je otázka verejného obstarávania. Aha. Áno, to sú nejaké limity pre verejné obstarávanie, to tam padla otázka, že... Ale treba povedať, že to nie je o 70 tisícoch, to nie je o verejnom obstarávaní. Tak to bolo prezentované, že 70 tisíc a to vychádza zhruba na 5 dní, že by samozrejme, to dokázali. Samozrejme, veď to sú veci, ktoré tiež sa prevezmú z médií a preto ja som strašne prekvapený, že tí ľudia si hneď pozrú, kde čo povie a neoverujú si tie informácie. Toto je len limit pre verejné obstarávanie. Ale treba povedať, že či my naplníme tú podstatu tej mimoriadnej situácie. Je mimoriadna situácia to, keď zlyhá nejaký manažment? No to nie je mimoriadna situácia, osobne si myslím ja, to sú rôzne, živelné pohromy, ja neviem, akékoľvek iné mimoriadne situácie, kde aby bola skutočne naplnená tá podstata klauzuly toho zákona. Hej? Že za mimoriadne okolnosti môže aj obec. Lebo inak to nie je naša originálna kompetencia. Nie je to naša. To znamená, že my to trvale nemôžeme zabezpečovať, ja neviem, autobus Klak, Žarnovica, respektíve Žarnovica Klak a naspäť a my to máme zaplatiť? Obyvateľa tohto mesta? Nie, nie. Toto sa dá riešiť len vtedy, že obec požiada, lebo potrebuje niekam dostať svojich obyvateľov a samosprávny kraj to potom refunduje, hej, tomu prepravcovi, respektíve obci. To už je jedno, ako sa postaví. Ale môže v týchto mimoriadnych situáciách. Ale je toto mimoriadna situácia? Toto nie je jednoduchá vec. Ja už som skutočne 13 rokov vo verejnej správe a čo si o tom viem? A dneska tam príde Trtko, ktorý niekde kandiduje s prepáčením za výraz a rozpráva recepty také, ako keby to bolo jednoduché uvariť novú bábovku alebo niečo. To sú fakt zložité veci. Ale vrátim sa k tomu, že pravdepodobne toto nekorešpondovalo s tým nariadením Európskej komisie, kedy je možné predĺžiť takúto zmluvu na nejaké obdobie, lebo to bolo vyložené nie z objektívnych dôvodov, využité toto ustanovenie a neboli tie dôvody objektívne na jeho aplikáciu. To je môj osobný názor. Keby boli neúspešné nejaké verejné obstarávanie a ten kraj aj v minulosti za bývalého vedenia, bol by bol preukázal, že spravil všetky kroky na to, aby nenastala tá mimoriadna situácia, tak si myslím, že je možné aplikovať to nariadenie Európskej komisie, o ktorej sa teraz veľmi hovorí, že môže byť zazmluvnený aj predchádzajúci prepravca na dobu však najviac 5 rokov a teď. To znamená, že osobne si myslím, že takáto aplikácia alebo respektíve využitie tohto ustanovenia na ten postup, ktorý bol zvolený, nie je možný a myslím si, že aj v tomto prípade platí to isté. Lebo teraz súčasné vedenie takisto nič nerobilo preto, aby mohol byť ten teda nezákonný stav, ktorý potvrdil súd, nahradený zákonným stavom. Ja len dúfam, že tie rokovania dospejú do štádia takého, že títo ľudia nebudú mať problém sa dostať do práce a jednoducho to, čo v živote potrebujú riešiť, lebo táto služba má byť zákonom zabezpečovaná im. A či to bude možno spochybňovaným, lebo už som zachytil diskusie na Facebooku a na sociálnych sieťach, že kto hlasoval za tie v úvodzovkách Kotlebové dodatky. Ja som za ne zahlasoval, pretože ja nesiem zodpovednosť za týchto ľudí. A mne je úplne jedno, či to je v súlade. Na to je samosprávny kraj. Veď my platíme 300 tisíc správne služby ročne a ja neviem, koľko ešte samostatne externe a neviem, ako to máme za podchytené na to, aby títo ľudia neboli ohrození akýmikoľvek právnymi sťahmi. Týchto ľudí to nezaujíma. A chcem povedať to, že až z tohto rokovania
ja osobne si myslím, že nemôže byť normálne nejaký zákonný stav, pretože dodatky boli zručené a nemyslím si, že dá sa znovu to ustanovenie toho nariadenia použiť aj pre tieto ďalšie dodatky. Tak som zvedavý, aký právny vzťah tam vznikne a či vôbec bude svoje s platnou legislatívou, ale až bude treba o ňom hlasovať, ja sám zahlasujem, lebo ja nesiem zodpovednosť za ten mandát, ktorý tí ľudia mi dali. Ale mi nedali mandát na to, aby som ja posudzoval ich právne postupy. Na to nech si... Na to si tam platia právnikov. Na to si tam platia právnikov a nech si to odkomunikuje vedenie župy, pretože hovorím, v minulosti tieto vedenia neboli, by som povedal, také anonymné. Chodili tí zástupcovia, jedna strana, protistrana, argumentovali na poradných komisiách. Dnes sa mi to zdá, že niekto zverejní z jednej strany tohto právneho vzťahu svoje stanovisko, druhý zverejní svoje stanovisko a títo ľudia, ich to ani možno nezaujíma, takých tých obyčajných. On ráno nerozumie tomu, prečo o pol šiestej sa nedostaje do práce. Tak fajn, tak dúfam, že sme vyčerpali tému a nie diváka. Ja len pre našich divákov ešte pripomínam, koho by to zaujímalo teda hlbšie, takže v repríze v nedeľu o 16.00 vysielame kompletný záznam zo zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. A ja ďakujem za informácie.